18. novembra sa v jedálni našej školy uskutočnila imatrikulácia tohtoročných prvákov, nami zvaná aj Uchaľák. S prípravami začali tretiaci už od rána a okolo 17. začali pomaly prichádzať prváci. Slávnostný večer bol otvorený krátkym ľudovým tancom a pokračoval oficiálnou časťou, v ktorej sa našim prvákom prihovoril pán riaditeľ a spolu s triednymi profesormi im odovzdal pamätné listiny. Po úvode nasledoval program tvorený z viacerých scénok a súťaží. Prváci si mali možnosť vyskúšať napríklad šľahanie vaječných bielok, trhanie tričiek alebo spievanie s MP3 v ušiach. Po takejto záťaži sa mohli občerstviť chlebíčkami. Ako sa vám dneska moderovalo? Najprv som bola trošku nervózna, ale potom sa to uvoľnila atmosféra, publikum bolo perfektné, takže bolo to dobré. Čo bolo najťažšie na prípravách, alebo čoho ste sa vy tak osobne najviac báli? Jednoznačne moderovania som sa bála aj toho, že sa nám nepodarí pripraviť scénku tak, ako sme chceli. No, ako sa vám páči doterajší večer? Tak musím povedať, že som veľmi milo prekvapená, že to bolo veľmi dobré, program si super pripravili a navyše moja trieda vyhrala 3 prvé miesta v súťaži, tak ja som nadmieru spokojná. To vám verím. Radi sa zúčastňujete takýchto akcií? Nie, že by som veľmi, ale akože v podstate, keď je takáto akcia, že je zaujímavý program, tak áno. Mňa by ešte zaujímalo, ktorá scénka z programu sa vám najviac páčila? No tak tá posledná. Nie. Musím povedať, že tie kúzelníčky, to bolo veľmi roztomilé. Potom sa až do ukončenia večera všetci zabávali na diskotéke. Tohtoročný Uchaľák sa blíži do svojho šťastného konca a ja sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým prítomným za výbornú atmosféru.